Ahojte milí priatelia, prajem vám dobré ránko, vitajte pri pozitívnom ráne s Mravcom. Dneska tu máme 22. epizódu dokonca už. Takže už vyše troch týždňov pravidelne robím každé ráno 8.30 takéto živé vstupy. Cieľom je sa trošku pozitívne naladiť do tohto dňa a zároveň aj nového mesiaca, takže na zdravie, milí kavičkári, a prajem vám príjemné počúvanie pri tomto hodnotnom vzdelávacom vysielaní, ktoré, ako som hovoril, budem robiť každé ráno 8.30. Zatiaľ neviem, ako dlho, ale ešte sa nechystám skončiť. Na úvod vám potrebujem povedať jednu veľmi dôležitú informáciu, a to je to, že práve včera som spečatil moju služobnú cestu na západné Slovensko. Budem 15. marca robiť prednášku v Bratislave o systéme zdravia v priestoroch Powerlogy. Je to fantastická firma, s ktorou som ja stotožnený. No ale prednáška bude samozrejme o mojej firme a o systéme zdravia. Čiže 15. marca 6 hodín večer. Vstup stojí 3 eurá, môžete si u mňa zakúpiť vstupenku a získať ďalšie informácie. Takže keď chcete, určite napíšte mi správu a poviem vám o tom niečo viac. Poďme ale k téme dnešného vysielania. Ja mám také trošku, asi počujete, zachrypnutý hlas. A to je kvôli tomu, že včera som veľmi, veľmi, veľmi veľa rozprával, tak hlasivky sa mi trošku oslabili. No ale, dneska sa budeme rozprávať o kofeíne a vplyve na mozog, energiu a spánok. Asi taký najväčší mýtus, ktorý som si myslel aj ja, je to, že kofeín dodáva energiu. Tak sa hovorí, nie? Že kofeín dodáva energiu. Lenže, priatelia, nie je to pravda. A hneď to aj vysvetlím. Pretože kofeín to nie je nejaká živina, ktorú by vaše telo vstrebalo a cez krv tú živinu dopravilo do bunky a vďaka tomu mohla bunka vytvoriť energiu v mitochondriách. Čiže kofeín to nie je nejaká zložka potravy, nejaký sacharid, tuk alebo bielkovina alebo nejaký iné, hej, povedzme nejaká fruktóza. Čiže kofeín, on nedodáva telu energiu, pretože to nie je žiadna živina. On robí to, že blokuje vnímanie únavy aj bolesti. Čiže kofeín blokuje pocit únavy. Vy keď povedzme sa učíte, alebo keď máte pred sebou nejakú prednášku alebo skúšku, alebo povedzme, že ste kulturista a cvičíte a dáte si kofeín, tak vy sa budete cítiť, vaše telo bude unavené. Hej, vaše telo bude unavené tak či tak, ale ten pocit vnímania únavy nebude taký silný, aký by bol bez toho kofeínu. Takže to je taká prvá informácia. No a ďalšia vec je to, že práve aj kvôli tomuto ja prirovnávam kofeín k stresu. Ak je vaše telo vystavené stresu, tak správa sa podobne ako po požití kofeínu. Preto, lebo mnoho ľudí pije kofeín, teda pije kávu, kde je kofeín, kvôli tomu, lebo sa cítia tak mentálne viacej bdelí a sústredení, majú ako keby zvýšenú pozornosť, čo je pravda, kofeín to dokáže. A prečo? Kvôli tomu, že keď vy vypijete kofeín, tak v tele sa zvýši adrenalín. To isté, aj keď ste v strese. Keď ste v strese, tak telo si zvýši adrenalín. Ak máte zvýšený adrenalín, tak prirodzene máte takú väčšiu mentálnu bdelosť, sústredenosť, hej, ste fokusovaní, ste taký proste pozorní. To je to isté, keď povedzme, máte vy fakt nejakú skúšku alebo nejakú prednášku a ste tak mierne v strese, čo je zdravé a dobré, keď to je mierne, lebo vás to práve tak nabudí. A toto vie urobiť aj kofeín. Čiže krátkodobo v nejakých ojedinelých situáciách, prečo nie? Môžeme využiť tieto účinky kofeínu. Ale robiť to trikrát denne, to už neviem, či je v poriadku. Takže áno, kofeín to dokáže a máme potom väčšiu koncentráciu, bdelosť, sústredenie, ale ako sa hovorí, všetkého veľa škodí. Ďalšia vec je to, že kofeín je spaľovač tuku. Kofeín dokáže urobiť to, že keď vy idete cvičiť,
tak prirodzene, keď vy máte nejakú fyzickú aktivitu, tak telo spotrebúva ako prvé glukózu. Čiže berie energiu zo sacharidov z glukózy. Ale kofeín vie urobiť to, že sa to prepne a vaše telo bude ako prvé spotrebovať energiu z tukov. Takže pre niektorých ľudí je to určite užitočné. Ja osobne sa chcem spaľovačom tukov vyhýbať na kilometre ďaleko. Toto určite nepotrebujem. A ja osobne, keď som pil kofeínovú kávu, tak ja som sa cítil ako taká naspidovaná veverička. Pre mňa to malo proste až ten pre-efekt. Ja som doslova, no, ako keby som bol pod stresom. Čiže áno, zvyšila sa mi tá bdelosť, ale zároveň som mal zúženie ciev, nedostatočné prekrvenie, studené ruky, studené nohy, časté nutkanie na močenie, mal som potom aj potenie. No a potom ešte tu máme aj tretí vplyv a to je na spánok. Ako vplýva kofeín na spánok? Tak ako iste viete, veľmi pozitívne nie, pretože mnoho ľudí trpí nespavosťou a prispieť k tomu môže aj nadmerná dávka kofeínu počas dňa. Ak si dáte jedno espresso ráno o 9.00, 10.00, tak nič sa nedeje. Ale keď vypijete počas dňa 4, 5 šálok espries a posledné vypijete o 4.00, 5.00 večer, tak kofeín sa nestihol odbúrať, dokým ste vyšli spať a tá kvalita spánku môže byť narušená. To je to isté, keď povedzme vy si dáte, keď sa vy opijete a keď idete spať opitý, tak vám sa zaspí v poriadku, hej. Vy budete spať aj 8, aj 10 hodín. Ale tá kvalita spánku nebude dobrá. Počas toho spánku sa neudejú tie procesy, ktoré by sa mali udiať. Čiže kofeín môže narušovať spánkový proces a dajte si pozor, kedy pijete poslednú kávu. Takže, ako vravím, kofeín môže mať aj negatívne, aj pozitívne účinky. Je to extrémne individuálne. Každý z vás potrebujete zistiť, ako máte toleranciu na kofeín vy. Áno, všetci sme iní, každý z nás je úplne jedinečný. To, čo urobí s niekým jedna šálka espressa, s druhým neurobí ani 5 šálok espress. Takže je to fakt o tej individualite, ale hlavne robme to vedome a nekopme do seba kávu len preto, lebo to robia všetci, ale vnímajme, že aké to má na mňa účinky a aký to má na mňa vplyv. A pripustite aj tú možnosť, že možno to prispieva k zdravotným ťažkostiam, ktoré máte. Takže toľko z mojej strany k tomuto dnešnému videjku. Hovorili sme o vplyve kofeíne na energiu, respektíve na únavu, na mozog a jeho výkon a potom aj na spánok. Takže zajtra o 8.30 nás čaká vysielanie, v ktorom si povieme, to už bude posledné vysielanie o kofeíne a povieme si o vplyve na našu psychiku a náladu. Budeme sa rozprávať o tej závislosti na kofeíne. V minulých videách som rozoberal vplyv kofeínu na tráviaci trakt a pokožku. Vo videu pred dvoma dňami som rozoberal vplyv kofeínu na kardiovaskulárny systém a krvný obeh. A ešte vo videu pred troma dňami som rozoberal môj príbeh s kofeínom a kvôli čomu začínam piť bezkofeínovú kávu. Takže mali sme teraz taký kofeínový týždeň a ešte zajtra sa o tom porozprávame a potom to už ukončím. Takže ak by ste mali vy, priateľe, nejaké otázky, pokojne mi napíšte správu do komentára alebo hociakú otázku a ja sa budem tomu potom venovať. A ešte len chcem pripomenúť 15. marca. 15. marca opäť znovu zavítam na Západné Slovensko a budem práve v metropole Slovenska, v Bratislave, robiť prednášku o systéme zdravia. Čiže 15. marec 18.00. Vstupenku si môžete kúpiť, stojí 3 eurá a pošlem vám k tomu údaje. A keď chcete vedieť viac o tom, že o čom bude prednáška, tak určite mi napíšte a ja vám potom o tom poviem niečo bližšie. Takže toľko z mojej strany. Prajem vám pekný štart do nového mesiaca. Máme tu 1. marca. Takže užite si dnešný deň a vykročte do nového mesiaca tou správnou nohou. Ahojte, čaute.